Takže čaute ľudia, som tu Radomíš a ja vás vítam u 46. toho blogu. V pozadí môžete vidieť spoiler na 50. diel multiplayerových zážitkov z Rastu. A v tomto update alebo v tomto devblogu zistíme určite pár vecí. Pridá sa zbraň, ale zase je tam veľmi veľa bugov a glitchov, ktorých vlastne tento update alebo patch opravil. Patch by som to nazval skôr, pretože o viac veci opravuje ako pridáva. Takže môžeme ísť na to. A teraz viete, čo nás čaká? Ha? Ty to vieš, Joško? Že to vieš? Ha? Intro! Na začiatok, ako prvý bonus, alebo update, toto je ešte v update, bola pridaná durabilita. Durabilita bola aj v starom Raste, teraz už to nie je Legacy, ale bola, neviem, podľa mňa to není zase tak dobrý nápad. Aj keď tie zbrane sa míňajú, to je fajn, budem musieť kraftiť ďalšie. Ale kurva, teraz jak je hra vyvinutá, to sa nedá hrať. To proste ne, lebo dovtedy, dokým si urobíte 5, ty kokos, ja neviem, zabije vás milión vlkov a milión medveďov, hej. OK, v druhom update bola pridaný vlastne nový druh dreva, ktorý je ako keby prvý týr. Následne sa to bude vylepšovať postupne až do toho najväčšieho týru a to je vlastne to, čo sme mali v hre doteraz. Takto nejak by sa to malo robiť aj so stovnou. Mne sa to osobne páči. Ale podľa toho, čo uvidíme ďalej, sa dosť bojím, že to zničí gameplay. Ale to uvidíme v hre, preto ešte bude asi video z development verzie. OK, teraz máme tu tretí update a bola pridaná do hry nová pumpovacia brokovnica, na ktorú čakám ja osobne zo pár týždňov, lebo raz dneska CZ som ju dal naposledy, no. Asi 3 týždne dozadu, čože vtipne, ale páči sa mi, vyzerá zaujímavo a toto sa mi nepáči, práve jak zostrelila tú budovu, absolútne sa mi to nepáči, lebo toto by robiť nemalo. OK, dámy a páni, štvrtým updateom máme C4 a možnosť raidovania. OK, teraz aby som uviedol veci na pravú mieru, pridali nový rig model na rozpadnutie budovy a tak, proste budova sa oveľa peknejšie rozpadne a naozaj to vyzerá úžasne, ale čo mám jeden veľký problém je to, že, ako by som to povedal, proste nepáči sa mi to s tou shotgunou, že ako to strieľal, ja len sa vážne modlím, aby proste sa to nedalo v hre, lebo keď si niekto postaví domček, dojde tam bareček za shotgunou, no to domček už není, no. OK, dámy a páni, to sú tie rig modely, pozrite sa na to, je to uchvatné, mne sa to páči, nesťažujem sa, je to fajn, je to pekné, jak sa to rozpadá, ale tá shotguna, naozaj, prečo sa to ničí, prečo, páči sa mi možnosť raidovania, ale toto ne, proste to už je moc. OK, dámy a páni, to by bolo všetko, ešte sa pridali nejaké bugfixy, pridal sa nejaký roof block, ale to už nikoho nezaujíma. Tieto peče, to nájdete na devblogu, odkaz máte v popisku samozrejme. A ostatné veci, ak vás zaujíma, nezabudnite dať like na facebookovú stránku rast.cz, odber na môj kanál, like na toto video. A ak vás niečo zaujíma, napíšte komentár na rast.cz alebo tuto do komentárov pod videom. Ja vám na všetko, teda na väčšinu odpoviem. A ja sa s vami ľúčim, dúfam, že sa vám video páčilo. No a to som už vravel vlastne. Čus buzau, tomus!